Takže ahoj, ja vás zdravím, je tu zase Swiss u nového videjka. Tak a dneska si zahráme Minecraft a vytvoríme si úplne nový svet. A nie, to nemusí byť daleké, ale dám daleké. Takže create a new world. Op. Takže dneska bude videjko iba 10 minútové, lebo už je neskoro. No, nie, neskoro je 19:50, ale ešte musím to vyrendrovať, hodiť na YouTube a ešte sa musím okúpať, takže tak, YouTube videjko. Tak, survival. Bonus chest. Open, dáme YouTuber. Tak. Loading current building terrain. Takže to je môj Skypeik. Pozrite sa. Môžete pobať video, ale nevadí. No, takže pekné začiatky. Prepáčte za tieto lagy, ale fakt dneska som úplne nestihol prečistiť kompák, lebo mám tu veľa hry, tak mám tu Dead Space 3, Far Cry 3, z ktorého budem robiť let's play. Zajtra sa na to vrhneme, ale teraz robíme Minecraft. Nemáme bonus chest, ale nezvyšali sme to super. Sme čarovní. Ultra mega lag. Takže urobil som si crafťak. Tak, robíme si sticky. Spravíme si krompik. Tak, krompik si nerobíme. Nie, robíme si radšej meč. Ten bude tiež potrebný. Tak, crafťak si necháme zatiaľ, lebo ešte potrebujeme vykraftovať. Tak. No. A ešte vám navrhnem ďalšie dve hry. No, Far Cry 3 a ešte dole vám dám do popisku videa, či chcete Assassin's Creed 3, Dead Space 3, Crysis 3, alebo Tomb Raiding, či jak to volá? A neviem, hej, no ale nevadí. Ultra mega lag. Tak, lag. Skúsim s tým niečo urobiť, ale viem, je to chyba v tomto. Ale nie, skúsim dať, čo sa pozrieť v počítači a teraz fakt to mi je zalagoval a mám notebook hradský. Neviem, čo s tým je. Natáčam videjko zo Far Cry 3 dneska úplne bez lagov. Natáčam Minecraft lag. Nechápem tomu ľudia, čo je to? Tak tu si robíme taký domeček. Sa to taký podzemný. No, nepodzemný, hej. Ale robíme si to tak. Opa. Takže nejaké také... Počkať, tu nebude sklo. Tam, presne tam. Takže ešte 5 minútky a to bude už koniec. Tak akože prepáčte ľudia, hej, ale tak ja potrebujem sa ísť ešte do vania, tak akože nič zlom, hej, ale tak je neskoro večer a neviem, čo ma to napadlo točiť tak neskoro večer. To je tiež logika, hej, ale tak chcel som si natočiť videjko. Čo s tým narobím? Ja som raz taký.
musím niečo s tým urobiť. A nejako to vypneme všetko. Tak hneď, čo bude prvé, pozriem sa, čo je s tým, ale ešte nie je koniec, nebojte sa ľudí. Ešte len sme začali, počkaj, čo sme to chceli urobiť? Čo som to chcel urobiť? Rozrojeme styčky, naša milovaná. Budeme si lopatku. Áno, z cobblestone, samozrejme. Tak. Budeme si sekeku. Nie z dreva, to nie. A je to tak. Do popisku vám, čo som to chcel vám dať? Do popisku videjka. Videli, ja som sklerotik. Tak, neviem, čo som vám chcel dať do popisku videa. Aha, aké hry chcete. To som vám chcel dať. Aj vám dám, hej. Toto sú hlavné veci, čo teraz budeme používať. Tam je hneď piesok. Takže už o 2 minútky to bude 59. Tak, áno, 59. Ale teraz už chcem povedať, že prosím, dajte mi like a odber a nezabudnite to odberovať, zdieľať a lajkovať, to som už teraz povedal. Prepáčte za opakovanie. Jej, máme tu na kavičky. Potom ich rozmnožíme v ďalšom dieliku, čo bude hneď zajtra. Štyri, 7, 8. Tak. Tak. Rýchlo to musíme ísť vypaliť. Opa. Prečo to tak laguje? To je blbosť. Toto sa nedá hrať, to je neskutočné. Neviem, čo s tým bukom. To je asi s tým, že sa mi... No, AVG, viete, čo to je? AVG, alebo... No, tak, aby sa nedostal vírusy aj program, hej, ak viete, čo musíte vedieť. Najhlavnejšia vec. Aha, tu je dočasný. No nie, že dočasný, hej. To bude na tom, ale potom si ho vylepšíme a tak. Takže zajtra čakajte 30 minútové video. Fú, čo mi to bude dosť dlho renderovať, ale nevadí, čo neurobím pre vás. Milí diváci, čo pre vás neurobím. Vy ste moji diváci. Takže ešte raz Swiss vám odkazuje, dajte mi odber, like, zdieľajte a hlavne hovorte o tomto kanáli vašim kamarátom, nech aspoň to pozrú, aspoň budem mať nejaké pozrietia a hlavne dajte mi ten odberík a like. Áno, like. Takže ja sa s vami lúčim, takže ahoj.